Oranžová, žltá, srdiečko, 2. Zelená, trojuholník, 3. Modrá, štvorec, 4. Fialová. Sa vozí vláčikom sem a tam, Svík sa vozí vláčikom. Druhá časť. Čas na nové veci. Von. Ahoj. Pápa. Hnu. Oranžové je koliecko. Aké ešte iné tvary nájdeš ty? Oranžové koliesko. 1. Oranžové, žlté srdce už máš. Ty vieš všetko nájsť. Žlté srdiečko. 2. Žlté srdce už trojuholník 3 strany má. 1, 2, 3. Zelený trojuholník. Modrý štvorec. 4. Štvorec je modrý, to vieš. Aj číslo 12 dokážeš. Modrý štvorec. Fialová 5. Joj, už hviezdu máš a tá je fialová. Von. Zaspievame si abecedu. A, B, C, D. A, B, C, D. E, F, G. E, F, G. H, I, J, K. H, I, J, K. L, M, N, O, P. L, M, N, O, P. K, E, Fialová hviezda. 1, 2, 3, rýchlo nasadni. Počítaj, počítaj, 1, 2, 3, 4, 5. Počítaj, počítaj, 1, 2, 3, 4, 5. Hurá! Pápa. Tretia časť. Predstavujme si. Hurá! Ahoj, zamávaj. Ahoj! Zamávaj, keď sa chystáš preč. Papá. Ahoj, zamávaj. Ahoj! Oranžové kolieska sa otáčajú dookola. Vieš sa otočiť tiež? Vláčik ide a robí hú. Zelená šapka skáče. Hop, hop, hop. Šteniatko modré uška má. Haf, haf. Opička je fialová a veselá. Opička je fialová a veselá. Šteniatko modré